Kde sa stratila láska medzi ploťmi, medzi správami, medzi výkrikmi v šoféroch, čo sa ponáhľajú za dňami. Prečo sú kostoly prázdne, len echo krokov, vôňa sviec, pred oltárom pár starých tvári a milióny hľadá niekde inde liek. Kde sa stratila láska, pokoj a nádej, kde sa nám rozpadol svet? Prečo sa modlitby menia na hádky? Kto nám ten oheň vzal späť? Diabol, že kradne duše, ale my mu otvárame dvere. Keď ľudia strácajú vieru, kto z nás za to zoberie vinu na seba? Hej! Prečo sa bojíme ticha, radšej hluk, čo prekryje plať? Kliky, lajky, prázdne slová v očiach, nevyspatý strach. Pýtam sa, kto za to môže? Ukázať prst je vždy tak ľahké. Možno je diabol len zrkadlo, čo vracia späť to, čo v nás rastie potichu a sladko. Možno sa láska nestratila, iba stojí pri dverách von. Čaká, kým prvý z nás prizná: ja som zranil a ja som bol. Možno ten pokoj nie je ďaleko, iba ho dusí náš krik. A nádej sedí pri nemocniciach a učí sa dýchať v každom dýchu, v každom z nás. Kde sa stratila láska, pokoj a nádej? Možno sa pýta aj Boh, prečo sú kostoly plné otázok a srdcia prázdne jak stôl. Diabol, že kradne duše, keď mu ich nosíme na perách. Keď ľudia strácajú vieru, začína to v jednom malom klamstve v nás. Kde sa stratila láska, možno len čaká za rohom. Keď prestaneme ukazovať na iných, začneme meniť seba potichu pod prahom.